A na pódium pozývam aj rektora Technickej univerzity vo Zvolene, profesora inžiniera Rudolfa Kropila, kandidáta vied. A druhým súborom, ktorý máme stále na pódiu, je folklórny súbor Zobor, ktorý pôsobí pri Slovenskej poľnohospodárskej univerzite v Nitre. Preto poprosíme pani prorektorku, profesorku, doktorku, inžinierku Elenu Morskú. Tiež sem k nám, nech sa páči. Festivalovej štafety. Nech sa páči. Milé dámy, vážení páni, ctení hostia, milí priatelia kultúry a folklóru zvlášť. Isté, že mi dáte za pravdu, že toľko ladných pohybov, zvučných hlasov, ale aj melodickej muziky a hlavne temperamentu a radosti, ktorý vyviera z spevu a tanca, ako sme tu mali dnes večer, ale aj v ostatných troch dňoch, sme tu vo Zvolene nemali už takmer 2 roky. Ja som presvedčený tak, ako pre mňa, tak pre každého v tomto preplnenom auditoriu bolo vystúpenie folklórnych súborov ale skutočným umeleckým zážitkom. Ja si ako predstaviteľ akademickej sféry osobne cením, že ten temperament a radosť toho spevu a tanca vyviera z účinkujúcich, ktorí sú z vysokoškolských folklórnych súborov a pochádzajú z 8 miest, zriadené sú pri 10 univerzitách a tak, ako sme skonštatovali s mojimi kolegami zo Zvolenskej univerzity s pani rektorkou Šatanovou a prorektorom Šulekom, takýto počet vysokoškolských folklórnych súborov, aký máme na Slovensku, je v iných krajinách skôr raritou ako bežnosťou. Takže ma to skutočne veľmi teší. A tak dovolte, aby som všetkým účinkujúcim za ich skutočné umelecké majstrovstvo poďakoval, aby som sa poďakoval aj manažérom folklórnych súborov, aby som sa poďakoval aj usporiadateľom, predstaviteľom Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky, predstaviteľom mesta Zvolen a pracovníkom Technickej univerzity vo Zvolene za ich náročnú, mnohokrát zložitú organizačnú prácu, ale aby som poďakoval aj vám, ktorí ste prijali pozvanie na dnešný gala večer, pretože ste, myslím si, vytvorili jednu fantastickú atmosféru, ktorá toto všetko ešte tak dokonale zaramcovala. Takže ďakujem všetkým. No a tak trochu z nostalgiou na jednej strane, ale s optimizmom na druhej strane, chcem povedať, že tam, kde tohoročný akademický Zvolen končí, a mimochodom tento rok oslavujeme 45 ročí, pretože prvýkrát sa akademický festival konal vo Zvolene v roku 1973, tak tam na druhej strane začína akademická Nitra. A ja by som chcel popriať pani prorektorke, profesorke Horskej, aby akademická Nitra 2014 bola minimálne tak krásna a úspešná, akým bol tohoročný akademický Zvolen 2013 a k tomuto jej odovzdávam túto symbolickú štafetu.
vážení páni, dovolte mi v prvom rade, aby som vám zablahoželala k úspešnému završeniu festivalu Akademický zvolen 2013 a k neuveriteľne radosnej atmosfére, ktorá panuje v tejto sále. Všetci z nás verím, že sú naplnení energiou, ktorá pramení z toho, že tu bola prezentovaná mladosť, krása a folklórne obrazy, či už v rôznych kompozíciách, v tancoch alebo v speve. V tejto atmosfére je pre mňa veľkou cťou, že môžem prebrať štafetu ďalšieho ročníka Akademického festivalu a dovolujem si vysloviť presvedčenie v mene vedenia Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre, že Akademická Nitra 2014 bude dôstojným stánkom a bude vytvárať priateľskú atmosféru pre všetkých, ktorí sa tejto Akademickej Nitry 2014 zúčastnia. Pozývame akademické súbory z domova i zo zahraničia, pozývame folklórnych nadšencov a veríme, že tak ako tu vo Zvolene, aj v Nitre bude tento akademický festival takou letnou radosťou pre nás všetkých a tiež folklórnou slávnosťou pre naše duše a spomienky. Na ktorú všetci už netrpezlivo čakáme, a to k vyhláseniu laureáta Akademického zvolena 2013. Zároveň pozývame na javisku aj ostatné folklórne súbory Akademického zvolena 2013. Stavba Žilina, Žilinská univerzita. Folklórny súbor Mladosť, Univerzita Matia Bela Banská Bystrica. Konica Univerzita Konštantína Filozofa Nitra. Folklórny súbor Vák, Akadémia ozbrojených síl Milana Rostislava Štefán Michalitovský Mikuláš. Ekonomická univerzita v Bratislave. Technik, Slovenská technická univerzita Bratislava. Folklórny súbor Torisa Prešovská univerzita v Prešove. A folklórny súbor Horná univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Vystúpili k udeleniu hlavnej ceny laureát festivalu Akademický zvolen 2013 Zvolenská. Ujara, odovzdávam vám slovo. Milé dámy, vážení páni, je mi cťou, že môžem vyhlásiť laureáta a odovzdať hlavnú cenu festivalu Akademický zvolen 2013. Laureátom sa stáva folklórny súbor Mladosť z Banskej Bystrice.
Ďakujeme vám, vážení diváci, dámy a páni, za skvelú atmosféru a všetkým zúčastneným súborom. Programom akademických zvolených vás po všetky tri dni sprevádzali Sonia Mohmany a Marek Pivovský.